Milý pán dekan a páni kapláni tejto farnosti, milí spolubratia, kňazi, drahí bratia a sestry, kežmarčania, ale aj vy, ktorí ste z okolitých farností. A ešte raz teda chcem pozdraviť tých, ktorí sú s nami duchovne spojení prostredníctvom vysielania Rádia Lumen a kežmarskej televízie. Sme plní vďačnosti, že dnešná doba nám to umožňuje byť aj takto duchovne spojený, najmä keď človek je chorý, starý, trpiaci a môže čerpať posilu aj z toho, že duchovne sa spája pri priamom prenose svätej omše. Aby si neboli ukrátení, je jubileum manželov, včera som bol v Zakamenom, dnes som tu v Kežmarku, opäť na jubileum manželov, tejto druhej časti, alebo tej východnejšej časti našej diecézy. Tak včera som spomínal v úvode mojej homílie, presne to isté čítanie zaznelo, ktoré aj teraz z listu Efezanom, že keď počuje manžel slova ženy podriadujte sa svojim mužom, tak chlap ide z kostola a povie manželke, počula si? Ale to čítanie pokračuje ďalej a tam je napísané, muži, milujte svoje manželky ako Kristus miluje cirkev. A manželka sa pozrie na manžel povie, a teraz ty si počul? Veľmi rád sa dotýkam tohto čítania, pretože pamätám si aj na jednu diskusiu, ktorá bola v jednej televízii, kde redaktor povedal svoju skúsenosť, že prednedávnom som bol na sobáši a čítalo sa toto čítanie na sobáši mojich známych. Nie je to trošku staromódne v 21. storočí, že ženy podriadujte sa mužom, že má ešte cirkev čo povedať tomuto svetu pri takojto nauke? Odpoveď je, treba čítať do konca. Nie v polovičke vety prestať. A to je aj nie len pre toto čítanie, ale vôbec, keď sa číta Sväté písmo, niekedy aj v manželskom živote, nie? Že drahý, nech dokončím aspoň vetu, alebo drahá, a tam potom sa zistí, že je to trošku inak, ako v polovičke vety to vyzeralo. Lebo tam je apoštol Pavol nádherne vysvetľuje, stále opakuje, prízvukuje ako Kristus. Ako Kristus. A tak muži a ženy, manželia, milujte sa navzájom, ale tak ako Kristus. Ako Kristus miluje cirkev. Seba samého vydal za cirkev, za nás. A to si uvedomujete aj vy, že tam v tej rodine manželstve, kde manžel seba samého vydáva za dobro, z lásky, za rodinu, za manželku, tak tam sa tá rodina, deti nemusia báť manželka. A opačne. Že tamto obetovanie, to kňazstvo, manželské kňazstvo, ktoré zaznieva pri svätej omši, že toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás, hovorí kňaz slova Ježiša Krista, ale aj vy žijete v praktickom živote toto manželské kňazstvo. Keď dávate svoj život za deti, za rodinu, za manžela, manželku navzájom, za to vám patrí veľká vďaka. A ešte jedna drobnosť, keď sme tu prišli, išli sme v procesii, manželia, na čele kríž, relikvia Ulmovcov, blahoslavných Ulmovcov, Jozefa a Viktórie a ich detí, ktorí boli nedávno vyhlásení za blahoslavených, boli zavraždení počas druhej svetovej vojny pre vieru. Preto si uctievame ako mučeníkov. Túto rodinu zastrelili. Ešte aj matka Viktória, ktorá čakala dieťa, bola v požehnanom stave, tak celá rodina sú mučeníkmi. Ešte aj to nenarodené dieťa. A keď sme šli tu, tak sme sa modlili litánie. Ja som ich pozorne počúval a odpovedal a tak som požiadal, že chcem na začiatku homílie z nich ich sa dotknúť. Lebo keď som ich počúval, tak som si tak uvedomil, že v tých litániách je to, po čom túži každý otec a matka. A že celá tá spoločnosť túžime takéto rodiny mať. Lebo sme tam čítali blahoslavný Jozef, otec, milujúci manžel, spravodlivý manžel, starostlivý otec, náročný otec, pracovitý hospodár, dobroprajný sused. Tie jednotlivé zvolania.
Povzbudzujem vás tu, milí manželia, otcovia, muži. Takýchto vás potrebujeme. Ale keď to počujete, mne napadla takáto vec, keď som sa to s vami modlil. Veď ale to je také normálne, že dobroprajný sused, náročný otec, nie? Že otec aj vyžaduje, starostlivý a tak ďalej. Normálne. Veď toto potrebujeme aj tomuto Slovensku ukázať, že keď sme veriaci, katolícki manželia, my nie sme nenormálni, my sme normálni. My sme veriaci Ježiša Krista, ktorí v tomto svete chceme byť normálni, dobrí susedia, starostlivý otec, milujúci manžel. Veď to túži celé Slovensko. Ja by som chcel mať takého dobrého suseda. Našťastie podobno býva tajomník, tak to sa dá. Môj tajomník. A oproti zase váš bývalý pán kaplán. Takže doma sme dobrí susedia. Ale viete, že niekedy si tak pýtame tak veľa. Žiadame tak veľa na našom Slovensku. Sme takým naozaj ohrozením, keď povieme, potrebujeme manželstvo, kde je muž a žena? Že ohrozujete spoločnosť Slovensko. Čím? Že chceme, aby otec bol starostlivý, dobrotivý, aby deti mali takéhoto otca? A to pokračuje ďalej, aby manželky počuli verná, manželka plná pôvabu, matka s krásnym srdcom, matka dobrá ako chlieb, ozdoba rodinného domu, služobníčka života. Krásne. Či nie je toto túžba? Či nie toto, verím, že mnohí mladí muži si povedia, takúto by som chcela mať raz manželku. Všetci potom pištíme, túžime po normálnosti. A ja som vďačný katolíckym manželom, katolíckej cirkvi, že hovorí, takýto plán má Boh s manželstvom, rodinou. Toto je plán Boží pre našu spoločnosť. Čestná rodina, milosrdná rodina, obetavá rodina. Rodina pomáhajúca všetkým. Rodina statočná až do smrti. Rodina otvorená pre život. Domov víťazného kríža. Čiže preto toto v úvode, možno je tá inšpirácia sa doma modliť tie litánie k Ulmovcom, že po takomto manželstve túžime, po takejto rodine túžime. Ja som tu dnes, aby som povedal veľmi s istotou, že a takéto manželstvo, takúto rodinu túži mať Boh. Že to je ten jeho plán. Plán stvoriteľský, plán vykupiteľský. Že toto je túžba. Aká vďaka, keď mnohí môžete povedať, vďaka ti, Pane, že toto môžeme aj my povedať. Že chceme byť dobrí susedia, milujúci, starostliví manželia. Nie vždy sa nám to darí, ale s Božou pomocou. Preto sme tu. Aby sme ďakovali Bohu za vaše manželstvá, za spoločné roky, popredkávané láskou, námahou, vierou a vernosťou v tomto jubilejnom roku. Pápež František blahej pamäti hovoril, že manželstvo nie je ozdobou života, ale povolaním, ktoré človek prijíma ako misiu lásky. Ste misionári lásky. Buďte ďalej v tom svojom prostredí. Nie je to len rozhodnutie dvoch, ale odpoveď na Božie volanie. Váš sľub nie je len zmluvou medzi vami, ale je to sviatosť, ktorej sa zjavuje sám Boh. A dnes sa chcem zamyslieť s vami nad slovami sľubu, ktorý veľakrát aj naspamäť poznáte, keď ste mali sobáš v kostole. Sľubujem, že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí a tak ďalej. Tá prvá veta je kľúčom ku všetkým ostatným, že ti budem verným manželom, vernou manželkou. Vernosť je tvár lásky. Bez vernosti sa láska rozplýva. Bez vernosti sa mení na cit, ktorý neuniesie skúšku času. Rozumiete? Vy to dobre rozumiete, lepšie ako ja. Bez vernosti sa láska rozplýva na cit, ktorý neuniesie skúšku času. Sme pri sebe, ja to tak cítim, že ťa mám rada. A keď to už nebudem cítiť, lebo príde skúška času, tak sa to rozplynie. Vernosť je to, čo vás zdobí. Aj za to vám ďakujem. Lebo vernosť nie je zotrvávanie zo zvyku, ale zrelo rozhodnutá láska. Vernosť je každodenné áno, vyslovené aj vtedy, keď je to ťažké. Ale viete,
Chcem, aby tu z Kežmarku zaznelo na celé Slovensko. Vernosť medzi manželmi je základom vernosti v spoločnosti. Veď ak neplatí slovo otca deťom, ako môže platiť potom slovo politika voči voličom, alebo zamestnávateľa voči zamestnancom, alebo kolegu voči kolegovi. Vernosť sa rodí v rodine, kde si otec, matka stojí za slovom vernosti, tak tam aj v spoločnosti potom vernosť stojí. Sme vystavení tomu, že máme tony papierov zmluv, aj tak je to zbytočné. Podpíšete zmluvy, dohodnete zmluvy, podáte si ruky, nikto to nedodržiava. Pre mnohých je to zdrab papiera. A viete prečo? Lebo mnohí povedia, papier, ja papier nepotrebujem preto, aby sme boli spolu. Lebo ti vernosť nič nehovorí. Aj manželstvo je pre teba kus papiera potom. Čiže preto hovorím, vernosť medzi manželmi je základom vernosti aj spoločnosti. Preto ako veriaci ukazujeme krásu manželstva pre túto spoločnosť. Lebo to im budujeme spoločnosť. V dobe, keď sa mnohé vzťahy rozpadávajú pre nedostatok trpezlivosti, tak vy hovoríte tomuto svetu, vernosť je možná. Nie preto, že sme dokonalí, ale preto, že Boh je verný. Toto potrebujeme aj tak prežiť aj v takej manželskej láske, že my budujeme našu vernosť na tom, že Boh je verný nám. Že Boh je verný svojmu prisľúbeniu. Že Boh nepovedal, viete čo, ja som si to rozmyslel. Sľúbil som vám na začiatku, že budem pri vás, ale teraz som si to rozmyslel, už to cítim inak. Že Boh je verný svojmu prisľúbeniu. Áno, vernosť je dar, aj úloha, ktorá si vyžaduje modlitbu, spoločnú modlitbu, komunikáciu, odpustenie, pokoru. Vy sami by ste o tom vedeli napísať celé romány. O tom, čo znamená modlitba, komunikácia, odpustenie a pokora. Preto buďte svedkami o tom, o vernej láske. Práve taká je krásna, lebo v nej sa človek učí milovať nie z rozmaru, ale z vernosti. Že ti budem verným manželom, že ti budem vernou manželkou. To sú prvé slová, ktoré začínajú. Sľubujem, že ti budem verným manželom, vernou manželkou. Že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí. Pokračuje ďalej sľub. Tieto slová naplňajú priebeh života. Keď ste ich vyslovili, asi ste ani netušili, čo všetko budú znamenať. No, ako sa to ľahko hovorí, nie? Aj mne sa to ľahko hovorilo pri kňazstve, pri začiatku, pri biskupstve, lebo ešte neviete, čo všetko vás čaká. Lebo prídu dni radosti, alebo aj skúšok, zdravia a choroby, chvíle úsmevu, ale aj slz. Ale viete, ako to hovoril často svätý Ján Pavol II. Lásku bez kríža, pokračujte, nenájdeš a kríž bez lásky neunesieš. Ďakujem, poznáte to. Tak to je. Lásku bez kríža nenájdeš a kríž bez lásky neunesieš. Preto v šťastí, v nešťastí, v zdraví, v chorobe. Koľkokrát ste niesli kríž spolu. Choroba, strata blízkeho, neistota, zamestnanie, iné veci, výzvy, starosť o deti, vyčerpanie a predsa ste neodišli. Možno ste mlčali. A nie len hodiny, možno aj niektoré dni a týždne. Možno ste plakali, ale zostali ste. Preto potrebné je povedať, že kríza nie je koniec, ale je to chvíľa, keď sa môžeme vrátiť k prameňu, k sľubu, ktorý sme dali, k vernosti, ktorú sme sa rozhodli. A nechať, aby Boh znova rozhýbal srdce. Aby Boh rozhýbal srdce. Vaša stálosť je teda apoštolátom, pamätajte sa, misionári lásky. Vaša stálosť v šťastí aj v nešťastí je apoštolát. Keď svet hovorí, odíď, hľadaj šťastie inde, choď za hlasom svojho srdca, to je také klišé, ktoré veľakrát počúvame, aj cez mŕtvoly, ale choď za hlasom tvojho srdca. Vy hovoríte, zostaň, ver, miluj, odpúšťaj. To vy hovoríte. Ďakujem vám za to. Toto potrebuje spoločnosť.
Zutekajme všetci zo Slovenska, poďme na Madagaskar. Viete. Alebo poďme premieňať to Slovensko. My sami od seba. V našich vzťahoch, v našom prístupe, našej vernosti, v tých litániách, tou statočnosťou, akí budeme susedi, akí budeme manželi, akí budeme spolupracovníci, akí budeme spolužiaci, akí budeme kňazi, spolubratia. Čo budeme pozerať, že keby ten biskup bol trošku iný, keby pápež bol nejaký iný. Avšak tu ste, bratia, na fare, tu buďte, tu budujte tú jednotu. A to stačí, keď začneme od seba. A tie slová sľubu pokračujú ďalej. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Milovať a ctiť. Tieto dve slová sú ako dve krídla jednej lásky. Lebo milovať znamená dávať sa. A ctiť znamená vidieť v druhom Boží obraz. Úcta, láska, úcta. Vždy som tak premýšľal, že nestačilo by tam to slovíčko a že ťa budem milovať. Že prečo je tam tá úcta? Sú to také dve krídla jednej lásky. Lebo milovať a ctiť znamená denne znova prijímať toho druhého ako dar, nie ako samozrejmosť. V čase, keď sa všetko hodnotí podľa výkonu a krásy, vy ste povolaní ukázať, že pravá krása manželstva je v úcte, v pohľade, ktorý zostáva nežný aj po rokoch. Pripomeniem. Nádherný pohľad pre mňa ako kňaza, keď je svedok uzatvárania manželstva, ten nádherný pohľad už manželov, keď si povedali sľub. Už aj prisahali a nezakoktali, tak si sadnú, oddychnú, že zvládli sme to. A pokračuje ďalej svätá omša, ale ten pohľad zaľúbený jeden na druhého, ten pohľad plný nežnosti, to nie je, že oko fotografa to zachytí, lebo to je len fotka. To len ľudské oko môže zachytiť. A keď vy môžete po rokoch stále povedať, drahý, keď sa na teba pozriem, stále vidím ten pohľad plný nežnosti, ako keď si bol pri oltári a prvýkrát si sa, že beriem a sľubujem, povedal. A drahá, ja to vidím na tvojom pohľade stále. To vám zo srdca želám. Po všetky dni svojho života. Keď dnes stojíte tu pred Pánom, tak počujete slova dnes tiež po všetky dni svojho života, lebo majú inú váhu ako v deň vášho sobáša. Inú váhu, iný rozmer, inú hĺbku. Vtedy boli prísľubom, dnes sú svedectvom. Vtedy sme sa pozreli do budúcnosti. Dnes už čo si máte aj za sebou, sú svedectvom. A dnes sme tu, aby sme obnovili vaše áno aj Bohu, aj sebe navzájom. Lebo vaše áno nech sa nezmení na modlitbu. Pane, ďakujeme Ti, že si nás spojil. Ďakujeme Ti, že si bol s nami a že zostávaš s nami v každom období života. A pomôž nám, aby sme boli darom. Až do konca. Toto slovo, drahí manželia, je Božím prísľubom aj pre vás. Zostať do konca, lebo aj Boh ostáva do konca verný svojim prísľubeniam. On je verný. A preto dnes môžete znova staviť na Neho a na vášho manžela, manželku. Nie ako tí, ktorí majú za sebou dokonalý príbeh. Že máme za sebou dokonalý príbeh, ale ako tí, ktorí verne kráčajú cestou milosti. Preto vám hovorím, ďakujem za vaše svedectvo, ktoré nie je veľakrát hlučné, ale je vytrvalé. Nie je hlučné, ale je vytrvalé. Ďakujem za vašu tvár, s ktorou pozeráte jeden na druhého. Tvár plná nehy, tvár plná nežnosti. V dobe, keď sa mnohí boja záväzkov, vy ste znamením, že takáto láska je možná. Že tu nehovoríme vymysleniny. Preto je dôležité pre Slovensko, že ste tu. Aj včera za Kamenom, aj dnes v Kežmarku. Stovky manželských párov. Lebo dnes povedia, toto je ilúzia, čo vy tu budujete cirkev. To je nejaká fantázia. Vy ste živým príkladom, že láska postavená na Kristovi je možná. Že to nie sú vymysleniny. Preto nech vaše rodiny, vaše manželstvá zostanú miestom, kde sa Boh cíti doma. Nielen vaši blízky, samozrejme deti, domov, ale kde Boh povie, tu som doma. Skôr ako poviem amen, tak aj tu pre túto druhú časť našej diecézy moja prosba. Zachovajte si
že pekne hovorte o vašom manželstve, o vašom manželovi. Spomeňte si, keď ste chodili spolu. Chrobáčik, Zlatko, Miláčik, Drahúšik a už neviem, všetko. Teraz, kde si ste na návšteve, no čo, starý, ideme? Alebo manžel, kde si s kamarátmi na futbale, pri pive. A vieš čo, musím ísť, lebo tá stará mi zase tu už tretiu SMS-ku posiela, kde som. Môže byť takéto manželstvo príťažlivé pre mladých? Prečo by som si mal brať niekoho, kto je starý, stará, otrava, striga a iné veci? Preto vás povzbudzujem a prosím. Záväzok, ktorý máte, pokračujte ďalej. Krásne hovorte o manželstve. O vašom drahom manželovi a manželke. Vždy a všade. Pred kolegami, pred rodinou, pred deťmi. Raz budú vo vašom veku, alebo sú už vaše deti, keď uvažujú o manželstve a povedia si, takto sa naši manželia, moji rodičia oslovali. A si vezmu z toho príklad. Je to dôležité aj pre nás. Obraciam sa lebo sme v podobnej situácii, tieto sviatosti sa potrebujú, kňazstvo a manželstvo. Ako je dôležité, aby sme my žili a krásne hovorili o kňazstve. Lebo ja verím aj v ďalšie povolania do kňazstva aj z tejto farnosti. A je tu potenciál, čo vám budem hovoriť. Je tu nádej. Sú tu kandidáti. A keď oni vidia na kňazovi, ako jeho kňazstvo baví, ako s láskou hovorí o dare kňazstva, o povolaní, nie naivne, ale s láskou, je to príklad. Príklady príťahu, ťahnu. To isté vás prosím, odteraz po celom Slovensku. Hovorme krásne o manželstve. Ak budeme hovoriť, no už si v tom chomute, ja nechcem byť v žiadnom chomute. No už si v tých okovách, čo? Už ťa tá tvoja doviazala, poviazala tvoj. A nie, manželstvo nie je chomut. Kňazstvo nie je bremeno. Kňazstvo je povolanie, služba, dar, aj tajomstvo. O to vás prosím. K tomu vás povzbudzujem. Ešte raz, lebo to je posledná veta. Nech vaše rodiny zostanú miestom, kde Boh je doma. Amen.